Volám sa Michal, mám 30 rokov, som profesionálny vojak v slovenskej armáde. Mám odslúžených 8 rokov a počas tých 8 rokov som bol vyskúšať aj na misii Afganistan. Dneska je ako úplne úžasný, som spokojný s týmto celým vlastným prostredím. Veľmi som sa na toto tešil. A dokonca som tie dni už urýchloval, každým dňom som na to toľko myslel, že aby sa tie dni urýchlovali, aby sa už prišiel ten dátum, ktorý som si vlastne vytvoril. Starostlivo som sa pripravoval celé 3 roky na to, aby som tento prechod zvládol bez problémov. Teda. A začal som si skúšať také tie diety, také tie pôsty. Vytvoril som si všetky tie vlastne svoje programy, tie svoje meditácie, vedel som presne všetko, čo je prána, ako to funguje. A Peťo bol vlastne môj ten posledný článok. Nie guru, ale vlastne som si ho zvolil za seba tu, že bude pri mne teda. No. Ako taká opora. No. Michal absolvuje teraz 21-dňový prechod na pránu. To sú 3 týždne, 3 7-dňové cykly. Tá jeho príprava vyzerá ako celkom zaujímavá. Skúšal rôzne posty, pracuje na tom svojom duchovnom raste, takže je tam predpoklad, že ten človek to môže zvládnuť. Ako technicky to môže zvládnuť každý človek. Ja osobne som sa k tomu dostal spontánnym spôsobom. V podstate 15 rokov som jedol raz denne. Proste nemal som ani šajnu o tom, že existuje nejaký spôsob pránickej výživy, bretariánstva. Proste po tých 15 rokoch mi prišla vlastne úplne jasná informácia, že od dnes nemusíš jesť. Takže prána je energia, je to tzv. Životná energia, používajú sa rôzne názvy v rôznych kultúrach, čiže prána je indický názov, v staroslovienčine, tak je to živa. Čiže je to životná energia vlastne, ktorá prúdi všetkými živými bytostiami. V súčasnej dobe je zhruba 30 až 40 tisíc ľudí na svete vlastne, ktorí výživu prijímajú vo forme prány, čistej energie. A momentálne žijem na okraji dedinky Lubela medzi Liptovským Mikulášom a Ružomberkom. V podstate je to centrum, v ktorom by sme sa chceli venovať aktivitám zaoberajúcimi sa na evolúciu, rozvoj, vývoj duše, čiže duchovného života. Začal by som dedom. Je to správca. Čo sa týka vzťahu k tomu, čo robíme my, vidí, že keďže ja nejem žiadnu takúto stravu, ani nepijem nič, čo mi ponúkne, tak proste vidí, že je to možné, no ale jeho to nezmení. No a Ľubo je vlastne zamestnanec. Čo sa týka zase pránickej výživy a tak ďalej, tak vidí to, sleduje a uvedomuje si nejaké rizika klasického stravovania.
Prvý deň a začiatok prechodu na pránu, nepociťoval som skoro žiaden hlad, krásna prechádzka lesom, meditácia s Peťom a odpočinok na lúke. Druhý deň som pásol z rána ovečky a troška som pociťoval hlad. Tretí deň som si pocvičil, cítim sa fajn a chýba mi troška ako moja manželka, Ľubka. Robili sme jej RIS diagnostiku Peťa. To je čítanie z oka. Na tom zväčšenom oku vidíš tú zreničku, že je nejako inakšie vychýlená alebo niekde zoseknutá. A vlastne od tej zreničky to pokračuje ako tráviaca sústava. Na tej tráviacej sústave bude rozšírená, zúžená podľa typu farby, alebo sú tam vytvorené lagúny, podľa ktorých si tiež posudzuje, že ktorý orgán je postihnutý. A tým sa dá vlastne určiť viac menej tých 95% vlastných chorôb v tele. Tak na začiatok by som vlastne chcel povedať, že by som potreboval viac odborníkov. Dosť vecí mi je tam ako nejasné, hej, keďže sa vyživuje Peťo na práne, tak mi tá tráviaca sústava tu na v tom oku chýba. Aj keď sa vyživuješ pránou, to ešte neznamená, že to telo, hej, že nestarne. Áno, nemám s tým problém sa vrátiť naspäť do práce s tým, že sa ešte aj teším, že môžem zdieľiť svojim kamarátom, že som úspešne prešiel 21-dňový prechod. Fakticky v armáde vedia skoro všetci, že som vegetarián, šťastie aj vegán. Vedia, že aj s tými energiami, takými pracujem, že sa venujem tej čínskej medicíny a tomu všetkému, to vám ako tie moje názory rešpektujú všetky. Zatiaľ, čo má tak najviac furt, tak mám len tie pudy zatiaľ na to jedlo. Že vidím to jedlo, že ho vnímam a nutká ma napríklad, že veď teda si daj, hej, veď tohto sa chceš ako zrieknúť, hej, že mám tam taký melón krásny, červený sa mi zjaví, tohto sa chceš zrieknúť, že tá šťava, to sladké, stojí ti to za to. Ten melón som už chutnal, viem ako chutí a teraz je pre mňa priorita sa stravovať len čisto na pranickej výžive. 30 rokov som jedol, tak teraz chcem vyskúšať pránu, hej, takže vždy si dám takú prioritu. Ale vždy poďakujem tomu jedlu, že ďakujem ti, melónik, že sa mi zjavil, vážim si to, hej, a bol si v tom období, keď som ťa jedol, úžasný a s láskou ti ďakujem. Mne osobne sa veľmi rozšírila komfortná zóna v extrémnych teplotných výkyvoch. To znamená, oveľa ľahšie znášam extrémne teplo a takisto zimu, ktorú som dovtedy úplne neznášal.
ráno sa mi spustila dosť veľká očista. Mal som rôzne druhy hlienov, rôznych farieb a hustoty. O 12:00 prišla na mňa slabosť, musel som si ísť ľahnúť. Slabosť neustále pokračovala. Bol som úplne oslabnutý, myseľ bola v pohode, ale úplne svaly mi odišli. Keby to šlo úplne hladko, tak to je... Niečo by nebolo v poriadku potom. Hej. Vždy sú tie stavy, kde sa vlastne uvrhne ten človek do akých takých slabostí a prechode na pránu som skončil 13. deň, kde som sa opäť začal vyživovať hmotnou stravou. Ale bolo to v mojom zámysle ukázať tým ľuďom, že fakt sú takíto ľudia. Peťo je jeden dôkaz na Slovensku, ktorý tak žije. Ja som to chcel vlastne troška doniesť medzi tých ľudí. A fakt je, že keď je u nás v armáde cez 300 ľudí a keď sa tam už takýto človek by troška pohyboval medzi nimi a aj tak by to bolo pre nich neuveriteľné, proste len to vniesť do toho prostredia, že sa dá aj takto žiť.